som najebal. Počúvaš? Vypni si zo mňa, len odpláčok to bude chcieť môj. Idem sa vyššať. Zagočím, jasne. Chcete ísť vidieť Lavor? Či čo to je? Oni? Ja vás tam zoberiem. Tam štíš o stenu. Tam už sa fajn Bol spáva. šťať? Tomu ver. To ste videli niekedy? Tam štíš o stenu. Chalani, ja vás idem zobrať na vecku. Tam je pišovar a sa tam pozerať, je máte. stena. Ty štíš o stenu. Zle? Lebo tu sedia baby nejaké a je tam kokot. A pýtam sa, či je zlo, lebo on tam stojí a už sa na ňu kúka, už je... Sedí. No, už tam sedí. To zase vybavíme a pôjdeme domov. Čo ti jebe to, kde sme? Chalanisko, to nás pozerá. Však ale počka, nebude zlý na babi, čo ti zajebalo. Normálne sú tu najebaní kokoti, ktorí normálne sáču rožky. Ale čo je šibe? Si mi zle. prečo nepáč, že nie som tie. Keby som vedel. Som tu do medzi terorizmom. No, lebo keby ti to povedali, tak sebereš si braň a... Nemám zbrania, Má nemohol by zbraň, som ale stať. na čo keď by ho rozjebal, ak žebráka, na čo? To je druhá vec. Dúfam, že nie si ten, dúfam, že nie si ten nejaký človek. Nabehni tam. Nie. Dúfam, že ten Hovoria, že pohoda, takže kľud. Ja som Čo chceli tie kurvy? Hemendex, ahoj. Neviem, však oni tu tak sedeli. Ja som bol na vecku, s Pšeňom prišli sem, teda prišli sme sem Tedy, a už bola hádka, ja neviem, čo sa stalo. ale vieš, on povie, že vieš, že Pšeňo by ho už zastrel, ale ty si... Počúvaj, ide na svet ten kokot, čo Chalani, nie všetci traja, v tomto rade. Tento chalán strpal do či nestrpal? Nie, Gucci, nebyh ho. Počúvaj ma sem, Nie, jo. počúvaj ma sem, Jo, poď sem, pravda tu našla. poď sem. Nie. Počúvaj, jak sa správaš k žene? Koľko máš rokov? Tam. Ale Gucci, nebyh ho. Koľko máš rokov? Koľko máš rokov? Ja 19. Jak sa správaš k žene? Jak sa správaš k žene? Počkaj. Počkaj, hovorím teraz ja. Kámo, ja- Hovorím ja! Jak sa správaš k žene? Čo ti zajebalo? Ty si to nesotil. Mám sotiť ja do teba? Mám sotiť ja do teba? Mám sotiť ja do teba? Mamka ťa nespozná. Zmizni do piče vyspať sa a ráno si spí tu svedomie, ty skurvenec. Zmizni do piče. Hej! Hej! Zmizni. Hej, žena, ber ho do piče. Veď ho berem. Tak ho ber do piče. Práve Tak ho ber do piče. Veď práve ho berem. Dobre, ber ho do piče. Veď práve ho berem. Počúvaj, hej, zmizni do piče. Čo ti zajebalo? To sa s kým bavíš, ty kokot? Čo mu zajebalo? Ja neviem, že to skúšaj ako... Že? On normálne prišiel mi pičovať. Peťo, ja ti neprišli, ja som našiel ten čajký telefón na hejzli. Čo ti zajebalo? On normálne prišiel mi pičovať. Áno, na chlapeckom hejzli si zabudla telefón, vedľa tam. Čo ti je? Ja som... Preto som sa jej pýtal, preto som vás pýtal. Ja to nemôžem Normálne, keby som povedať. mu dal fačku, tak mu otrhnem hlavu, chápeš to? Videl si, jak vyzeral? Čo bol teplý. Ja som tak strašne čakal.